Milan Kleň, oravský rodák z Jasenovej, ukončil svoju životnú púť pred 20 rokmi, 23. júla 1998 v Martine. Ako učiteľ, osvetový a školský pracovník skúmal históriu rodnej Oravy a jej hlavného činiteľa, oravského človeka. Jeho životným krédom bolo predstaviť svetu Oravu so svojou bohatou históriou a jedinečnými osobnosťami, na čom pracoval posledných 20 rokov svojho života. Milan Kleň za sebou zanechal úctyhodné literárne dielo. Bibliografia jeho tlačených príspevkov obsahuje na teraz okolo 450 záznamov. Mnohí čitatelia týždenníka Orava si spomínajú na 120 pokračovaní o histórii Oravy pod názvom Súbežnice života oravského človeka, ktoré sa stali základom pre prvý diel vydania knihy o histórii Oravy s rovnakým názvom. V nej predstavil Oravu od jej prvého osídlenia až po rok 1848. Z knižných vydaní sú čitateľskej verejnosti známe tiež knihy o básnikovi Teovi Herkelovi Florinovi s názvom Múdrosť srdca a Florin. Ostatná nedeľa sa niesla v duchu Cyrilometodského dňa na Vyšnokubinských skalkách, kde sa uskutočnilo tradičné stretnutie pri Slovenskom kríži ekumenickej jednoty. Opäť nechýbali slávnostné príhovory či kultúrny program v réžii speváckej folklórnej skupiny Orava. Akciu doplnili aj divadelníci Matičiari z Liptovského Mikuláša k 170. výročiu Liptovských žiadostí. Pamätník Slovenského Cyrilometodského kríža ekumenickej jednoty bol postavený v roku 2003 miestnym odborom Matice Slovenskej Dolný Kubín, a to s darou priaznivcov slovenského národa. Ekumenicky bol posvetený o rok neskôr na znak úcty solúnskym bratom Cyrilovi a Metodovi. Katolícky farský kostol svätej Kataríny Alexandrijskej prešiel v posledných mesiacoch kompletnou obnovou interiéru. Keďže posledná rekonštrukcia chrámu prebehla ešte v roku 2005, steny, sochy i lavice si vyžadovali údržbu. Súčasťou prác bolo vymaľovanie celého interiéru kostola a očistenie obrazov i svoch. Nanovo sa natreli lavice a upravilo pódium na chóre pre spevákov. Nechýbala ani kompletná výmena vnútorného osvetlenia. Taký facelift, by som to nazval, sme urobili toho kostola, aby sa tu aj pán medzi nami dobre cítil, lebo to je jeho chrám, k nemu tu chodíme a jemu patrí všetko to top, to naj, a o to sa snažíme, aby sme aj my tu radi prichádzali. V budúcom roku plánuje rímskokatolícka farnosť obnoviť exteriér kostola. Pribudnúť by malo aj nové vonkajšie osvetlenie.